Dobré ráno prajem. Dnes vás zoberiem so mnou do gymu na Costa del Sol, tak sa pri... Nazýva sa Epic Gym a je to pravdepodobne preto, že tento gym má perfektnú lokalitu a nachádza sa priamo pri pláži. Tento gym je rozdelený do troch častí. Nachádza sa tu funkčná zóna, kde prebiehajú classes ako pilates, spinning a box. Samozrejme klasická posilňovňa a tento gym je unikátny vonkajšou zónou, kde sa práve nachádzam. A táto časť je skôr zameraná na kalisteniku, ale rozdiel nie je ten gym, ale to prostredie, v ktorom sa nachádzate. Viete cvičiť priamo pod slnkom s výhľadom na pláž, je to niečo úžasné. Takto vyzerá bežný tréning na Costa del Sol. Docvičíš a za pár minút si priamo na pláži. Ak ťa zaujíma život tu, sleduj Costa del Sol a ak rozmýšľaš nad nehnuteľnosťou, pozri Malaga Invest.